príde na to, že, že má v sebe niečo v povahe a tomu robí tú predispozíciu, hej, aký má ten mindset. Čiže toto je niekedy dôležitejšie aj potom toho zamestnanca, hej, keď príde do praxe, že aký je mindset, hej, ako sa ako pristupuje k tým úlohám, aký je vynaliezavý aký je samostatný, hej, ako sa samozdeláva a tak ďalej. Takže tieto a ďalšie veci si všímam na tých študentoch a potom veľakrát sa mi to potvrdzuje, keď ich stretnem tak 10 rokov dozadu, ako napríklad aj vás a vašich zamestnancov o firme. Marketing obedu. 30 stráviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Bastadištu. V dnešnej dobe sa roztrhlo vrece s otvorenými pozíciami pre online marketérky a marketérov. Ako sa stať na pracovnom trhu atraktívnym a ako rozširovať svoje vzdelanie? Nestačia mi len roky skúseností? Otázku vzdelávania v online marketingu aj z pohľadu lektora rozoberiem so zakladateľom Digitálnej univerzity a Digital Marketing klubu Jaroslavom Vojtechovským. Sledujete reláciu Marketing obedu. Ak sa vám páči, začnite ju odoberať vo svojej obľúbenej apke. Moje meno je Katka Duníková a som konzultantka Basta Digital. Jaro, vítaj v relácii Marketing obedu. Ahoj, ahoj, veľmi rád som prišiel, ale som veľmi hladný, takže dúfam, že si dám nejaký dobrý obed. <sík> a ja by som hneď chcela na úvod povedať, odkiaľ ťa ja poznám. Ty si bol cvičiaci na predmete e-business a e-marketing na Fakulte manažmentu Univerzity Komenského uh -huh. asi 6 rokov dozadu. A už ten predmet bol taký veľmi špecifický, že neprednášal, alebo ne, ne, neviedol si ho ty, ale volal si si tam nejakých odborníkov. A práve tento predmet sme dostali my, Bassa Digital, tedy ešte tuším Pizza SEO a ja s dvojročnými skúsenostiami som teda išla prednášať a zároveň som to mala aj ako zapísaná štvrtačka. Čiže som učila vlastných spolužiakov, možno aj nejaký oročník vyššie, nižšie, takže to bola veľká sranda. A, ale bolo to super, lebo veľa spolužiakov som aj nalakala, aby išli teda robiť k nám mhm. do basty a je teda ešte Niku máme u nás v Bastie stále. No a už tedy som si uvedomila, že akú máš ty, aký máš dar, že dostávaš k sebe rôznych študentov, ktorí získajú nejakú prax a ty hneď vieš zistiť, či budú úspešní alebo nie. Alebo neviem, či hneď vieš zistiť, ale um, už si nám niekoľkých takýchto odporučil ľudí, ako napríklad náš riaditeľ Rudo, alebo teraz máme novú Mirku. No a, a sú veľmi šikovní, čiže zjavne máš na to nos. Vieš povedať nejaké spoločné charakteristiky týchto ľudí? Čo mm -hmm. majú spoločné, aby boli úspešní markety. Tak základ treba mať línos, hej, potom človek vycíti všetko trošku lepšie ako iní ľudia. A v podstate na tých študentoch je to veľmi pekne vidno, že už keď sú študenti, neznamená to, že kto je Ačkár, jednotkár, hej, že, že zaručenie bude v živote úspešný, ale vidno na tom, aký majú prístup, ako rozmýšľajú, hej, že či ich tá téma baví, či sú preto zápalení, či si niečo študujú o tej téme aj sami navyše a podobne. Takže, takže okolo týchto faktorí, okolo týchto študentov, keď si človek všíma, tak vlastne príde na to, že, že má v sebe niečo v povahe, a tomu robí tú predispozíciu, hej, aký má ten mindset. Čiže toto je niekedy dôležitejšie aj potom u toho zamestnanca, hej, keď príde do praxe, že aký je mindset, hej, ako, sa, ako pristupuje k tým úlohám, aký je vynaliezavý, aký je samostatný, hej, ako sa samozdeláva a tak ďalej. Takže či tieto a ďalšie veci si všímam na tých študentoch a potom veľakrát sa mi to potvrdzuje, keď ich stretnem tak 10 rokov dozadu, ako napríklad aj vás a vašich zamestnancov vo firme, ktorí sa niekam niekam to dotiahli, tak uh, mi to tak potvrdzuje tú moju teóriu, že, že áno, že naozaj toto je dôležité a viem podľa toho už aj tak uh, povedať, že z tohto niečo bude. Uh -huh. A čo sa týka nejakej nejakého formálneho vzdelávania alebo certifikácie, ja keď som pred 8 rokmi začínala, tak najväčší highlight bolo, že som si spravila Google AdWords certifikácie uh -huh. a to som mala v životopise a bola som frajerka. Uh -huh. uh, čo je dnes také must have? Čo uh -huh. musí mať začiatočník? Uh -huh tak samozrejme každý certifikát, akýkoľvek, je už plus, už len z toho hľadiska, že vidíme na tom záujemcovi, že sa snaží, hej, mm. že má o tú tému záujem, že sa samozdeláva. Čiže už toto bez ohľadu, aký ten certifikát je, už toto je indikátor, že ten človek má nejaký potenciál a je tam nejaká snaha, pokiaľ sa bavíme o tých junioroch začiatočníkoch alebo stážistoch, ktorí idú do agentúr. Takže, takže také prvé odporúčanie, že, že naozaj, že samozdelávajte si, robte si tie certifikáty. A ďalšia vec je to vzdelávanie všeobecné, hej, že počúvať podcasty, keď niekto príde na pohovor a sa ospýtajú, že čo ťa zaujíma? Hej, ja tak poviem, že sociálne siete. tak Niekedy poviem otázku, mm. no tak čo konkrétne o tých sociálnych sieťach si sa poslednú dobu dozvedel, alebo ťa zaujalo, alebo aký podcast si počúval, alebo video, alebo čokoľvek. A tam už podľa toho viem, že či naozaj ho to zaujíma, sa v tom vzdeláva, rozširuje, alebo len tak povedal, aby... Alebo skroluje doma, hej, Facebook, hej, hej tak hej, hej, už zaujímavé zaujímajú. Hej, Facebook, tak, hej, tak, tak. <laughs> A myslím, že sa zhodneme, m, magisterské štúdium marketingu versus magisterské štúdium, ja neviem, žurnalistiky, psychológie, mm -hmm. matvizu. všetko dá nejakú pridanú hodnotu tomu budúcemu marketerovi, že určite je to fajn mať marketing, ako vyštudovaný, mm -hmm. ale nie je to úplne, že podmienka. Mm -hmm. Mám no je a tak. teraz otázka, že ty máš svoj kurz, digitálna univerzita, mm -hmm. ktorý je platený. Tak rada by som porovnala to, že máš platené štúdium versus neplatené. Mm -hmm. Sú tí študenti na tej platenej verzii snaživejší? Mm -hmm. Áno, veľký rozdiel cítiť, keď niekto študuje zadarmo a má nejaké povinné predmety a keď niekto si za to zaplatí a dokonca niekto na to nemá úplne, že je, má splátkový systém alebo si požičia a podobne, mm -hmm. že si to ako keby ďaleko viac váži. I to znamená, že keď uh, prinesiem človeka z praxe, rovnakú kapacitu, uh, k tam na fakultu, tak uh, tí študenti si vypočujú a možno keď sa tu jeden, dva spýtajú, tak som rád, ešte musím k tomu pozbudzovať. Keď mám na svojej digitálnej univerzite nejakých hostí, respektíve všetko prednášajú ľudia z praxe, odborníci, tak tam sa nevieme zastaviť otázkami. Tam mm -hmm. je kedy padne 50 otázok a... No, to nestíhame, to časovo, všetko, hej, lebo ľudia tam sú preto, lebo chcú, buď majú svoje biznisy, alebo chcú, chcú si nájsť prácu v tomto obore, prípadne už uh, pracujú ako marketéria, chcú sa niekam posunúť, čiže výslovne nemajú hlad po tých informáciách, nemajú hlad uh, len po tom titule, ako to býva v bežnej škole. Nehovorím teraz úplne o všetkých samozrejme, ale v právnej miere to cítim, že, že rýchlo si to na tej fakulte odbiť, dosiahnuť to, to vzdelanie. Samozrejme, sú tam mnohí, ktorých to baví, zaujíma a s nimi je radosť potom pracovať. Mm -hmm. Ale ten veľký rozdiel je, že naozaj tí, čo si za to zaplatia, tak úplne k tomu pristupujú. OK, ale máte tam aj študentov, ktorí si za to priamo nezaplatia, lebo ich poslali firmy, mm -hmm. ktoré im to zaplatili. Tí sú tiež takí vysoko motivovaní? Či nevidíš je to rôzne. Si... Je to rôzne. Mm -hmm. Je pravda, že to človek dostane zadarmo, tak si tak neúplne váži, ale mnohé firmy to robia tak, že pozmeňme, zaplatia uh, prevažnú časť a nejakú malú časť uh, zaplatí ten zamestnanec a už tam je ten uh, spolupodiel na tom financovaní a tým pádom aj iný postoj toho študenta. Mm -hmm. OK, čiže rada pre firmy nemajú to platiť 100% 100% zamestnancom. <laughs> <laughs> Potom sa nesnažia. A, dobre, tak rozhodla som sa, že chcem si doplniť svoj životopis mm -hmm. o ďalšie vzdelávanie, lenže na trhu je množstvo kurzov, keď si dáš že kurz online marketingu mm -hmm. do Google, tak ti vyskočí od nevidím do nevidím. Uh, množstvo kurzov, podľa čoho si mám vyberať. Uh -huh. Tak vybrať si samozrejme uh, môžeš náš, <laughs> ten je najlepší. Je mi to jasné. Ale nestrandujem. Je množstvo kvalitných kurzov, rôznych kurzov, človek si musí povedať, že čo chce. Hej. Uh -huh. Pokiaľ chcem len jednu konkrétnu tematiku sa rozvinúť, napríklad chcem byť iba PPCčkár a teraz rýchlo sa to naučiť a ísť uh, sa hlásiť na tú pozíciu, no tak si nájdem taký kurz, ktorý konkrétne potrebujem, alebo som v agentúre a chýba mi jedna vec, alebo idem robiť iba marketing a všetko viem a zrovna táto téma mi nejak chýba, tak vyberiem si možno podľa, podľa témy. Ak chcem niečo komplexnejšie, napríklad vôbec v tomto obore som nepracoval alebo bol som úzko zameraný marketér, povedzme len ten PPCčkár, hej a teraz chcem komplexnejšie poňať aj email marketing aj psychológiu, aj sociálne siete a tak ďalej, tak je dobre na komplexnejšie kurzy. Mm -hmm. A tých komplexnejších na Slovensku nie je až tak veľa. A, a je to potom kombinácia, že tém, lektorov, ceny, či mi vyhovuje online osobne a tak ďalej, či človek môže zvážiť viac tých faktorov a podľa mm -hmm. toho si vybrať. Um, nejaká tá uznávanosť certifikácií na trhu práce. Viem si niekde dohľadať, že um, ktoré certifikáty firmy majú radšej ako iné certifikáty? Um, toto asi neodpoviem priamo, lebo by som zhazoval aj svoju konkurenciu. <laughs> <laughs> ale sú kurzy, kde človek absolvuje, si to odsedí a dostane certifikát za to, že si to odsediel a vtedy tá váha, povedzme, je trošku menšia, lebo nemusíš korešpondovať aj s tými vedomosťami, len to, že ten zájomca bol na tom kurze. Uh -huh. Sú kurzy, kde naozaj si to človek dobre precvičí a potom odsadza s tým, že, že, že to ovláda. Hej. Napríklad my na digitálnej univerzite máme taký systém vytvorený, že po každej prednáške je domáca úloha, ktorú ten študent musí vypracovať a k tým domácim úlohám dostane aj feedback. To znamená, že keď je téma tvorba webu, tak si vo WordPresse vytvorí vlastnú web stránku a dostane k tomu feedback, že či je dobrá, škareda, alebo čo mu tam chýba z pohľadu OX alebo iných vecí. Takže takto nutíme študentov, aby každú tú tému si precvičili, vyskúšali a, a, dostali feedback, že či to robili dobre alebo kde majú ešte nejakú rezervu. Čiže nie každý váš študent dostane certifikát? Uh... Nie každý, väčšina áno, ale musí spraviť domáce ľuhy, musí absolvovať sedenie s mentorom a dokonca musí spraviť ešte záverečný online test. Takže my vždy hovoríme, že je to taká náročná cesta, aj v podstate veľa našich absolventov hovorí, že, že bola to náročná jazda, ale stála za to, to je taký častý výrok. Takže naši študenti si to musia odmakať, presvičiť a byť trošku interaktívnejší. Uh -huh. A čiže sú na trhu aj také certifikáty, kde iba zaplatím vlastne? Áno, že si to iba zaplatím, pozriem si nejaké videjko, pozriem si to online, alebo odsedím si to, dostanem certifikát a je to pohodlné, ale uh -huh, veľmi. človek si nič neodniesie. Chápem, ale sú aj takí, čo majú celý vás doplniť do životopisu. No, tak, tak. A to je presne aj odpoveda na tú ďalšiu otázku, že tá váha toho certifikátu, potom, že keď prídem na ten pohovor, tak práve, že, že mám nejaké certifikáty, je aj super, že, že sa zaujímam, angažujem, ale potom otázka, že čo naozaj viem. hej, To znamená, aj keď je to junior alebo stážista a vediem ten úvodný rozhovor, tak vidím, ako rozmýšľa, či má aspoň nejaké tie základné znalosti mm. a podobne. Takže, takže druhá vec je mať nielen certifikát, ale hlavne aj nejaký ten prehľad. Uh -huh. To si pamätám, keď som hľadala tá, chválil sa, neviem, či mal digitálnu garáž a dala som mu úplne základné otázky, vôbec netušil, uh -huh. takže zjavne si to musel spraviť nejakým zvláštnym um, spôsobom. Odpovede na garáž sa dajú aj vygoogliť a hey, potom... Hey, na hey, hey, takže uh, no, asi, asi ich to dobehne, čiže toto asi nebude cesta ako získať dobrú prácu. A kam chodia tí budúci top marketéry, na ktoré certifikácie? Viem to nejak zistiť. Uh -huh. Uh, tých certifikácií sú rôzne. Hej? Čiže uh, napríklad DIMAG má jednu, uh, jeden z typov certifikácií, ktorý je medzinárodne uznávaný, mm -hmm. ale je skôr zameraný na povedzme, že management alebo riaditeľov. Hej? Potom Google má svoje rôzne, uh, Facebook má rôzne certifikácie. Takže uh, je v podstate toho veľa, že kam sa dá, ale tí top... Marketeri väčšinou nepotrebujú aj certifikáty, že, že oni skôr potrebujú tie vedomosti, oni skôr potrebujú tie uh, skills, uh, rôzne uh, diskusie a casey a proste rozvíjať sa skôr takýmto štýlom. OK, ja som to skôr myslela tak, že m, prihlásim sa na DigiUni z dôvodu, že dúfam, že tam stretnem nejakého budúceho mm. m, kráľa marketingu a tým, tým pádom budem mať blízko dobrý kontakt. Mm -hmm. Ži, či toto viem, kde, kde sa najviac rodí hviezd? Mm -hmm. Jedna vec je, to čo my aj podporujeme na našej digitálnej univerzite, je, že, že budovanie tých vzťahov, mm -hmm. budovanie uh, vlastne kontaktov, networking a uh, bežne, keď uh, sú rôzne aktivity, napríklad uh, Marketing Rules je jedna z takých veľkých superkonferencií na Slovensku a uh, po konferencii, samozrejme networking, gala uh, uh, večer a party. Hej, čiže to je práve priestor, kde sa tí marketeri stretávajú, networkujú, networkujú, kde si vypijú, alebo marketeri si radi vypijú. Takže, takže toto sú také aktivity, kde človek najlepšie vlastne získava tie kontakty, mm. alebo, alebo sa spoznáva, alebo podiskutuje po rôznych takýchto eventoch, akciách. Začnite odberať newsletter Basta Digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov a rôznych podujatí a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Choďte na bastadigital.com, lomka, newsletter. Čiže kurzy mi nepomôžu, skôr mi pomôže nejaká konferencia. Uh, aj. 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 Mm. Samozrejme aj na kurze človek stretá, aj, že my napríklad uh, máme 600 študentov na digitálnej univerzite každý ročník a je to obrovská masa. Aj. Nejaká časť chodí osobne a tí sa veľmi rádi networkujú. Naposledy sa na nás hnevali, že sme im posledný deň spravili networking. Takže <laughs> sa chceli ešte stretnúť, tak si hey. spravili sami potom. Takže tá túžba alebo potreba uh, sa stretávať, spoznávať, zdieľať tie skúsenosti je veľká. Uh -huh. Koľko ľudí je uh, v takejto jednej triede digitálnej univerzity? Uh, teda máme 600 ľudí v ročníku. 600, aha, 600. Tak to ťažko sa so spoznám všetkých, ale niekoho určite. Pravá, sú online, ale nejaká časť chodí. Hey. Hej. Máme mm. hotelitá, teda potom priestory, že tam sa môžu stretávať. Nejaké konkurenčné výhody sme si už prešli Digitálnej univerzity. Neviem, či ešte chceš doplniť, ale mňa hlavne teda zaujíma, čo by ste mohli ešte odkúkať od konkurencie. Mm -hmm. Teraz je také zaujímavé, že my sme sa dostali do takej fázy, že konkurencia dosť nás odkúkáva a dosť kopíruje aj nejaké spôsoby, aj komunikácie, aj, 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 aj veci, aj, aj podobných lektorov. Takže to sa tak tišíme, že ke, hej, keď ťa keď ja už... Znak. Kopírujú, to znamená, že, že už asi niečo robíš dobre a na druhej strane ťa to motivuje, že zase byť o nejaký v vpredu a zase vymýšľať nové, nové veci a niekam, niekam sa posunúť. Takže, takže už uh, od konkurencie ako bola otázka, že moc sa už nevieme nejak inšpirovať, uh -huh. to už sme sa inšpirovali dosť v tom úvode a teraz uh -huh. skôr uh, sme takí kreatívni, že, že vymýšľame nové veci, teraz sme vymysleli špeciálny program pre pokročilých marketérov, lebo vyslovne taký že vzdelávací systém pre pokročilých tu až tak nie je. Takže sme si povedali, že, že vyskúšame, teraz spúšťame v oktobri nový ročník a uvidíme, ja som veľmi zvedavý, ako na to zareagujú. Uh -huh. Rovno nám môžeš povedať, aké teda tie tri úrovne plánujete, teda uh -huh. nového školského roku. Uh -huh. Čiže máme tri ako keby základné programy. Jeden je, že to, že certifikované štúdium, ten je určený buď pre začiatočníkov alebo marketérov, ktorí boli nejak už je zameraný a chcú teraz komplexne si rozšíriť nejaké svoje zručnosti, znalosti. Potom máme nový expert štúdium program, ten je vyslovne určený pre pokročilých marketérov, ktorí chcú ktorých viac do hĺbky. A ešte máme MBA nadstavbu, to znamená, kto chce získať certifikovaný medzinárodný uzavrný titul, tak môže pokračovať na tomto leadership v manažerskom programe. Mm, oni všetky nadvezú na seba, alebo sa tam predpokladá, že urobím si digitálnu univerzitu, potom by som mala nejakú tú prax nadobudnúť a až potom ísť na expertné štúdium. Mm -hmm. Funguje to tak, že uh, MBA sa sklada z dvoch častí. Prvý pol rok je marketing a druhý pol rok je leadership. A ten marketing, prvý pol rok si študent môže vybrať, či to certifikované alebo expert. Mm -hmm. To bolo jedna z motivácií, prečo sme... A aj ten expert zavedol, lebo prišlo veľa skúsených marketérov a povedali, že spravil som z toho MBA, on sa mi to zíde celkom do praxe, ale nechce sa mi prvý pol rok, tam asi určite také basic veci a ja to už viem a teraz to a sa mi nechce tam odsedieť zbytočne, takže to nás tak motivovalo, že aby sme zaujala aj túto cieľovú skupinu, tých pokročili na to NBA, takže vytvoríme tento prvý pokrok, pre a tým pádom aj oni sa môžu stále posúvať. Uh -huh. Bude nejaký rozradzovací test, aby, lebo ja napríklad neviem, či by som už zvládla expertné. Uh -huh. a predpokladám. Áno, ale <laughs> sú nejaké oblasti, ktoré viem, že by sa mi ešte hodili aj z toho základného štúdia. Na uh -huh. teraz podľa čoho si vybrať. Uh -huh. Zatiaľ to máme tak na stránke opisne, že komu je čo vhodné, uh, kde sa môže nejak identifikovať alebo stotožniť. Uh, že možno spravíme nejaký minitest, test, nech sa človek tak otestuje a z toho mu to nejak vypluje, ale ja si myslím, že ty určite by si mal ísť na experta. O, ďakujem, ďakujem. Dobre, poďme k tomu NBA. NBA uh, je určený pre lídrov, pre manažerov. Čo to má spoločné s marketingom? To si urobil iba ako nejaký marketingový tr trik, ťah, aby si zarobil na tom peniaze a aby Samozrejme, si sa MBA? Samozrejme, peniazy potrebujem teraz. <laughs> uh, je to v podstate tak, že je to... Uh, tento titul uh, udelujeme spolupráci s Varšavskou univerzitou managementu a spolu organizujeme toto vzdelávanie a ona aj tento titul udeluje. A v podstate je to titul z MBA z digitálneho marketingu. Čiže je to z oboru digitálny marketing, aj na tom diplome napísané že to MBA z digitálneho marketingu. Mm -hmm. A čiže je to prienik dvoch tém. A to je tém, téma digitálny marketing a téma management a leadership. Takže tento náš študent prvý pol rok v podstate sa drží digitálny marketing, mm -hmm. čiže na tom našom polročnom štúdiu a potom druhý pol rok tá sa drtí vlastne leadership. No, a na čomu to bude? Na čomu to bude? Teraz MBA? Leadership. alebo... Uh, je množstvo aj marketingu, ale nielen marketingu, ale uh, manažerských pozícií, čiže je to situované na tým lídrov, marketingových menežerov, projektových manažerov, marketingových riaditeľov, accountov, hej, čiže uh, kdokoľvek, kto pod sebou riadi uh, ľudí alebo tým ľudí, tak sa vlastne naučí vlastne, ako komunikovať, ako dávať spätnú väzbu, ako motivovať ten tým tým naučí sa rôzne manažerské nástroje. Takže je to čiže veľmi praktické, workshopové, mm -hmm. takže človek odchádza s množstvom nových soft skills pre manažerské pozície. A je to v slovenčine? Uh, áno, je to slovenčine. A budúci rok máme v pláne jednu prednášku, ktorá bude poslať v angličtine, kde pozveme medzinárodné svetové kapacity. Takže verím, že sa to uh, podarí a budú to veľmi zaujímavé mená. Mm -hmm. a... Koľko teraz digitálna univerzita pôsobí na trhu? 5 rokov? Je to vlastne... Um, my tak vždy hovoríme, že je 7 ročník, Aha. ale je to 6 rokov, pretože jeden bol taký ten koronovo-prelomový, sme An. to potom museli zlučovať, ale je to vlastne, že 6 rokov. Ok. A teraz, keď zoberiem toho uh, študenta z prvého ročníka, uh -huh. prešiel by digitálnu univerzitou v tomto poslednom ročníku? Mm, uh... Myslím si, že áno, ale musel by si to trošku náročnejšie ešte trošku naštudovať, lebo keď to bol v tých začiatkoch, tak tejto bol také, že bolo to iba osobne, nerobili sme nahrávky, čiže bola povinná účasť, musel prísť a robiť si poznámky. Mm -hmm. Teraz majú študenti aj záznamy, môžu to kedykoľvek sa k tomu vrátiť, viac si to pozrieť test je teraz online-ový, je v podstate, že si študent môže to vyklikať, ale počas toho sa nahráva zvuk, nahráva sa kamera, čiže sledujeme, či to robí ten študent, či nepodvádza. Takže máme, ako keby každým rokom to trošku viac a viac vychytávame, aby to bolo nesmysle, že náročnejšie, ale aby sme stále mali väčšiu istotu, že náš absolvent naozaj ten marketing, že ovláda, prešiel si tým, nikto to za neho nevyklikal, ten test a keď príde na ten pohovor, a pozme na tú juniorskú pozíciu, tak aby ten zamestnávateľ povedal, áno, že má certifikát z digitálnej univerzity, je to veľký predpoklad, že tie základy ovláda dobre. Mm -hmm. 7 rokov už je celkom dlhá doba, predpokladám, že už sa aj veľa nástrojov na marketing zmenilo, aj celkový pohľad na analytiku a tak ďalej. A Plánujete aj nejaké rekvalifikačné kurzy? Uh -huh. V podstate uh, toto celé bereme ako taký rekvalifikačný kurz, lebo mm. veľakrát príde nejaký zájomca, ktorý robil niečo úplne iné a vidí, že v tom marketingu je množstvo pracovných ponúk. Uh, ja som tak minule bola nejaká diskusia na Facebooku, o, pozíciách, hodil na profesiu a mi tam vypadlo tisíc pozícií na Slovensku, čo nejak súvisia s marketingom alebo bola tá pozícia, bola požiadavka aspoň znalosť z marketingu, takže čo je dosť veľa, takže mnohí vidia, že je to obor, ktorý rastie, aj ten digitálny marketing, proste ten trend je veľký a tie pozície pribúdajú a tým pádom ľudia majú záujem sa rekvalifikovať a toto štúdium je v podstate tiež také, možno nazvať, že rekvalifikačné, pretože i za nejaký jeden krátky kurz víkendový a ja považoť sa za rekvalifikovaného na tento obor, asi nie je cesta. Takže, takže takto to nemáme my. Uh -huh. Ja som skôr myslela, že ten študent z toho prvého ročníka uh -huh. m, digitálnej univerzity, uh -huh. m, keby si chcel doplniť tie vedomosti o aktuálne dianie, uh -huh. tak či takéto niečo budete robiť pre tých študentov vlastných? Tak, môže ísť na experta, <laughs> <laughs> môže pokračovať týmto. Hey. Takže, Takže je to, je to pokračovanie. A plánujeme robiť aj také, že zatiaľ sme to nerobili také e, jednodňovky, hej, skôr sme sa fokusovali na to komplexné, poločné štúdium, ale tým, že máme obrovské množstvo absolventov, tak e, už tá potreba vzniká, že boli s nami spokojní, ďakujú nám, hej, robia nám dobré meno, takže je tu spokojný zákazník, keď to tak nazveme, a bola by škoda, že keby sme mu neprinašali niečo ďalšie, čo by mohlo pomáhať alebo ho rozvíjať, takže je v pláne aj zo takýchto kurzov, keď si chce niekto updatenúť nejaké novinky, trendy a posúvať sa ďalej. Uh -huh. A ja si pamätám, tie začiatky, pokiaľ viem, tak lektorí to robili pro bono, uh -huh. že nemali ani zaplatené za tú prednášku, ale teda tie ako dobrý kamarát, dobré kontakty, tak ti išli pomôcť, teraz je to skôr uh, dobrá príležitosť sa ísť odprezentovať a odprezentovať svoje know-how uh -huh. na tvojej digitálnej univerzite a uh, v, každý, v každé veľké meno už, už tam chce byť. A teraz, č, akým spôsobom sa snažíš ich motivovať, aby sa aj profilovali hmm. a nejakým spôsobom aj samotní lektory vzdelávali? Hmm. Hmm. no to robili skôr, keď chodili na klasickú školu, aj na fakultu prednášať, hmm. uh, na digitálnej univerzite, ale ktorý vždy od začiatku, honorár. Okay. A, uh, ono je také zaujímavé, že niekedy, keď prídu aj zvučné mená, nie je to ešte garancia kvalitnej uh, prednášky. Ale je to dobrý marketing, nie? Je to dobrý marketing, mm. takže niekedy je to taká kombinácia aj zvučných mien, aj, aj špecialistov potom. Nehovorím samozrejme o všetkých, ale stalo sa nám niekedy, že, že prišlo zvučné meno a pritelo ľudí, ale potom ľudia odišli, že, že sklamaní. A... Takých už nepozývate ďalší krát. <laughs> Či ako to funguje? Uh, každý rok sa niekto nikdo update nie, čiže aj, aj medzi aj medzi lektormi. A vždy dostane lektor feedback. To znamená, že my si po každej prednáške pýtame o tých študentov a z tej masy vždy príde nejaké veľké množstvo tých feedbackov a posielame to lektorovi, aby sa sám zlepšoval. To je prvá vec. A druhá vec, že aj pred ďalšou samotnou prednáškou ho briefujeme. To znamená, že, že dlho si v úvode hovoril minule o svojej agentúre, skrátil to proste na 5 minút self-promo -a, a potom už... Hey, alebo že pridaj tam viac praktických case studies, bolo to moc teoretické. Hey, čiže my to s každým rokom briefujeme tých lektorov a už takí, čo tam chodia už naozaj 6 rokov, tak naozaj ten level je vysoký. Uh -huh. A ten feedback, čo dostávate od študentov, je aj priamo lektorom, či vy to už nejako že... Priamo, ej, ej, ej. to. Niekedy, keď je tam nejaká nadávka, tak to zmážem, nech sa neurazí a príde ešte raz, ale... <laughs> ale v miere aj, aj tie negatívne samozrejme všetko dostane a môže s tým pracovať. Uh -huh. Máte nejaké ďalšie plány, ktoré nám môžete prezradiť? Uh -huh. Takže uh, toho experta sme už prezradili. Uh -huh. To je v podstate taká jedna uh, hlavná novinka, s ktorou prichádzame, na ktorú sa veľmi tešíme. Aj máme taký rešpekt, že je to náročné, že priniesť kurz pokročilým alebo už pokročili sú samozrejme už uh, náročnejšie publikum a, a podobne. A druhá A Novinka, ktorú sme ešte nikde nepromovali, takže budete prví, ktorí to budú vedieť, ako oh. vaši poslucháči. Takže spúšťame nový portál, bude sa leať, že market, Marketingový guru a bude to vlastne uh, taký filter obsahu. Čiže na internete je to obrovské množstvo článkov, podcastov a podobne, že kdokoľvek chce si čokoľvek nájde, ale už uh, veľakrát sa stretávame naši študenti, že nevedia, či je to dobrý obsah, či je to kvalitný, alebo z toho množstva kde začať. Takže spravíme taký, taký uh, pokročilý filter, kde prídeš a si naklikáš. Napríklad chcem teraz podcasty a chcem o PPCčkách. A okay. tak si vypuješ všetky podcasty. A ešte si naklikáš, chcem ich slovenčine alebo chcem aj zahraničné. kto nevie anglicky, tak povedal na, tie slovenské. A takisto články, videomanuály, nástroje. <coughs> Čiže čokoľvek potrebuješ, tak si vieš vyklikať, že či chceš slovenské, anglické, či to chceš ako podcast, článok, video a či to chceš v akej téme. Social media, okay. Instagram, Hej, čiže taký filter, kde budeme dávať uh, obsah, ktorý je kvalitný, to znamená, že nemusíš teraz ísť na 5 svojich obľúbených portálov a pozerať, čo tam predali, prídeš k nám, napríklad si, čo ťa zaujíma, vyplujeme ti to najlepšie a môžeš si čítať. Takisto mm. pracovné pozície, nemusíš ísť teraz na profesu, na pretlak, na rôzne, prídeš k nám, tam už všetko, pekne si to vyfiltruješ podľa tém a ti to vypluje eventy, marketingu a podobne. Takže... Aj newsletter tam nejakým spôsobom zakomponujete? Áno, začneme s takými úvodným jednoduchým, že raz týždeň taký prehľad toho najlepšieho mm -hmm. alebo najčítanejšieho, ale budeme sa s tým hrať s tým newsletterom, takže bude tam niečo také. Čo z toho budete mať vy? To ešte uvidíme. <laughs> Minimálne je to nástroj pre našich študentov a absolventov, lebo Aha. chceme im dať do ruk niečo, aby sa stále vzdelávali, montovať ich k tomu a dávať im nástroj, ktorý im pomôže s tým, s tým vyhľadávaním. Čiže, čiže je to niečo aj súčasťou nášho brandu, že takýto zaujímavý projekt. a Či tam bude nejaká forma monetizácie u ma časom. Mhm. A keďže hovoríš o tých študentoch, chcela by som ešte trošku načrtnúť projekt Digital Marketing Club. Uh -huh. Za mojich čiastí pamätám, že to fungovalo ako agentúra, uh -huh. pokiaľ len teraz už to tak nefunguje. Uh -huh. Takže Digital Marketing Club je vlastne na Fakulte Managementu Univerzity Komenského školský krúžok, keď to tak môžem nazvať, kde študenti dobrovoľne sa angažujú na rôznych projektoch a získavajú prax. Hej? Čiže keď skončím vysokú školu, mám titul, čo je super, ale o mnoho viac super je, keď k tomu titulu mám ešte aj nejakú reálnu prax, aby som si našiel tú prácu a malne... ESO pred svojimi spolužiakmi uh -huh. na tom pohovore. Takže preto vznikol náš klub, aby sme túto prax našim študentom na fakulte nejak ponúkli. A keďže učím tam práve ten digitálny marketing, tak je to zamerané na tento obor. No a začínali sme ako agentúra, kde sme sa hrali, že robíme pre klientov. On, je to náročnejšie z pohľadu takých juniorov, začiatočníkov, predsa niekedy ten klient má nejaké svoje predstavy, nedáva moc priestor tým kreatívam, to často mm. kráde ľudia v agentúrach poznajú, že čo super vymysleli a ten klient im to skresal. Mm. Potom sú z toho smutní. A uh, štud... ba, že to nie. <laughs> a tí študenti sú o, o, tam o to smutnejšie ešte trikrát toľko, lebo sú také ich prvé dotyky s mm. tou realitou. A postupne sa to vyprofilovalo, že o, formovať alebo učiť sa ten marketing na vlastných projektoch. To znamená, že robíme rôzne eventy, ako je marketingovica, veľká party pre marketérov, alebo konferencie, organizujú, máme digitálnych anielov, čiže tiež taký náš pekný projekt, kde pomáhajú marketéri, dobrovoľníci, neziskovým organizáciám. A a pri propagácii týchto eventov, tak tiež majú ten priestor a sa ten marketing učí, majú priestor aj robiť chyby, učiť sa na vlastných chybách, majú väčší priestor experimentovať, keďže to robia pre seba svoje eventy. Tam im nesekáš napady, hej? Občas áno, samozrejme, už ako taký ten mentor, ktorý ich usmerňuje, ale majú tam veľký priestor sa seba realizovať. Snažíš sa ich nechať na motivovaných... Snažím sa, dokonca my fungujeme v klube takým systémom, že každé oddelenie má svojich manažérov, dokonca riaditeľov, hej, čiže študent môže rásť, byť manažer, potom riaditeľ a vyskúšať sa aj takýto leadership zručnosti. Yeah. A <coughs> v podstate by, delegujem, že na tých študentov, aby sa naozaj aj mentorovali, učili, viedli, takže to je to ich nejaká ďalšia skúsenosť, lebo <coughs> ja osobne už nemám toľko času a priestoru ako kedysi. A sa im venovať v takom množstve, takže robím z toho takú samoriadecú jednotku. Hej. A máte aj ppc škara? A, Teraz potrebujete? Nie. Tá... Pre potreby vašho proma? A, samozrejme. A, máme marketingové oddelenie v našom klube, a, ktoré má teraz asi 6 študentov. Ak dobre rátam, možno 7 A jeden... A, jedna študentka sa tam učí aj PPCčka. Á, ah, takto. Ale nechcela som ťa odradiť, že akože dobrí ľudia sa vždy zídu, <laughs> čiže určite posúvať ďalej, budeme radi. <laughs> Dobre, Jaro, no posledná otázka na záver, tá najdôležitejšia, čo si dáš dnes na obed? Tak čakám, kedy pripomnem manželka, ale oni boli dohodnutí, že keď tu skončíme, že zavolám a niekam spolu vyrazíme. Veľmi rád mám thajskú kuchyňu, niekedy zajdeme do soho a podobne, takže, takže možno niečo v tomto duchu. Hmm, to znie dobre. Ďakujem pekne, že si prišiel. Ďakujem aj za pozvanie.